Stres, panika. Prečo? Lebo majú problém. Nepoužívajú snehové reťaze. A vy ich používať viete? Teraz vám poskytneme pár praktických rád, ako na to. Úplne prvou radou je tréning. Pred jazdou si vyskúšajte podľa návodu montáž a demontáž reťazí aj niekoľkokrát, veď poznáte to známe: ťažko na cvičisku, ľahko na boisku. Zistite, či v príručke od vozidla nie je použitie reťazí zakázané. Pre istotu si skontrolujte, či je rozmer pneumatik vášho auta uvedený aj na obale reťazí. Ak ste už v samotnom teréne, nenechajte nič na náhodu a namontujte ich v predstihu a v pokoji. Vyhnete sa tak stresom pri zapadnutí. Pamätajte na to, že sa montujú na kolesách hnacej nápravy. V prípade, že sú často používané, nasadzujte ich opotrebovanejšou stranou na pneumatiku. Ak je opotrebovanie väčšie ako 50% alebo ju pred montážou správne nevyrovnáte, môže dojsť k roztrhnutiu reťaze a tým aj neželaného poškodenia automobilu. Nezabudnite, použitím snehových reťazí sa menia jazdné vlastnosti vozidla. Jazdite preto opatrne, vyhnite sa prudkým rozjazdom, prudkému brzdeniu a neprekračujte rýchlosť 50 km za hodinu.